Ďakujem veľmi pekne za slovo, vážené dámy, vážení páni. Dnes sme absolvovali v poradí druhú vládu, ktorá sa venovala automobilovému priemyslu, samozrejme aj za účasti vysokých predstaviteľov automobilového priemyslu na Slovensku. Automobilový priemysel na Slovensku prispieva na tvorbe HDP 10% a zamestnáva približne 250 000 ľudí na Slovensku. Čo sa týka celkového exportu nášho priemyslu, tak podieľa sa 44%. V súčasnosti predikcia na rok 2025 je vyrobiť približne 1 150 000 automobilov a predpoklady do roku 2027 sú, že by sme na Slovensku vyrábali 1 270 000 automobilov, čo nás už momentálne dnes radí na prvé miesto vo svete, čo sa týka počtu vyrobených automobilov na počet obyvateľstva. My si uvedomujeme, že v súčasnosti automobilový priemysel prechádza možno aj najhlbšou transformáciou za posledných niekoľko dekád, pretože tento rozsiahly transformačný proces sa ho dotýka hlavne, čo sa týka všetkých víziev súvisiacimi s ekologizáciou výrobných procesov, čo sa týka aj s rastúcim tlakom na využívanie moderných technológií a ich zavádzania do výrobného procesu, ako je umelá inteligencia alebo robotizácia. Samozrejme, aj automobilový priemysel ovplyvňujú geopolitické zmeny, ktoré sa v súčasnosti dejú a dovolím si tvrdiť, že sú skoro na dennodennej úrovni, s tým, že menia nám štruktúru subdodávateľských reťazcov pre automobilový priemysel, menia nám štruktúru dodávok jednotlivých energií, jednotlivých dodávok komponentov potrebných na výrobu a samozrejme s tým sa premieta, alebo v tom sa premieta aj cenová nestabilita a zmeny cien surovín a energií. V rámci nášho doterajšej spolupráce s automobilovým priemyslom sa nám podarilo nadefinovať 5 základných tém, ktorých sme sa dnes dotkli. V prvom prípade ide vlastne o investičné aktivity a podporu investícií na Slovensku do automobilového priemyslu. Dotkli sme sa témy aj vzdelávania, dotkli sme sa témy práce a pracovnej sily na Slovensku. Dotkli sme sa tém aj Ministerstva životného prostredia, ako sú EIA, povolovacie procesy, nároky automobilového priemyslu na odpadové hospodárstvo a opätovné použitie materiálov, to znamená tzv. Recyklácia. No a samozrejme v neposlednom rade sme sa dotkli aj problematiky cieľ, ktoré zavádza americký prezident Donald Trump. Za ministerstvo hospodárstva môžem potvrdiť, čo sa týka investícií. Momentálne, ako viete, pracujeme na dofinalizovaní potrebnej dopravnej a energetickej infraštruktúry pre priemyselný park Valalíky, ktorý by začiatkom roka 2027 mal spustiť výrobu elektromobilov dvoch značiek s tým, že by približne za jeden rok mal vyrábať približne 270 000 vozidiel. Ďalšia významná investícia, ktorá na Slovensku je a kde sa snažíme budovať priemyselný park, je aktivita investícia spoločnosti Gotion, ktorý stavia závod na výrobu elektrobatérií pre elektrické autá pri meste Šurany, kde sa plánuje spustiť túto výrobu koncom roka 2026, začiatok 2027. No a dnes sme spomenuli aj projekt spoločnosti Porsche v Hornej Strede v Trenčianskom kraji. Je to závod, ktorý už buduje druhú etapu na výrobu batériových komponentov do aut značky Porsche. Čo sa týka Valalíkov, približne 3300 pracovných miest chceme vytvoriť na východe Slovenska s priemerným platom okolo 1400 eur, čo je oveľa vyšší priemer, ako v danom regióne je. Čo sa týka závodu Gotion, plánujeme vytvoriť 1200 pracovných miest s priemerným platom 1500 eur a čo sa týka závodu v Hornej Strede na výrobu batériových komponentov pre autá značky Porsche,
Tam by mala priemerná mzda dosahovať medzi 1800 až 2600 eur. Prevažne zamestnávajú vysokoškolských vzdelaných ľudí. My v rámci rozvoja automobilového priemyslu prihliadame aj na to, že celá výroba automobilového priemyslu sa má v budúcnosti sústrediť na výrobu elektromobilov a keď chceme zvýšiť aj penetráciu elektromobilov na Slovensku, potrebujeme dobudovať sieť rýchlo nabíjacích staníc. Ministerstvo hospodárstva realizuje projekt z plánu obnovy, kde chceme vybudovať približne 260 ultranabíjacích staníc popri diaľniciach a rýchlo ciest prvej triedy. Alokujeme ďalšie peniaze v objeme 30 miliónov eur na vybudovanie nabíjacích staníc, ktoré budú realizovať postupne mestá a obce vo svojich intravilánoch a samozrejme podporujeme aj nákup nabíjacích staníc pre domácnosti a firmy. Taktiež reagujeme aj na potreby celého hospodárstva, že podľa analýz dostupných spotreba elektrickej energie do roku 2050 sa má zdvoj- až trojnásobiť a preto viete, že minulý rok vláda prijala uznesenie o potrebe vybudovania nového jadrového zdroja, ktorý bude 100% v rukách štátu. Pracujeme na spoločnej medzivládnej dohode so Spojenými štátmi americkými, ktorá bola tento týždeň sfinalizovaná. No a zároveň máme na základe tejto dohody intenciu stavať nový jadrový zdroj s americkou spoločnosťou Westinghouse. Takisto nemalé prostriedky alokujeme aj do zvýšenia prenosovej kapacity nášho elektrického vedenia. Spoločnosť SEPS, ktorá je 100% v rukách štátu, už realizuje projekty v objeme 180 miliónov eur a ďalšie projekty v objeme 220 miliónov eur sú v pláne. Alokovali sme aj nemalé prostriedky pre jednotlivé distribučné spoločnosti z plánu obnovy, aby sme zvýšili distribučnú a prenosovú kapacitu v rámci Slovenska. Posledná problematika, alebo posledná téma, ktorú si dovolím otvoriť, je problematika, nazvem to, obchodných vojen, ktoré sa začali v globálnom meradle pred niekoľkými mesiacmi. Sami viete, že situácia rokovanie so Spojenými štátmi americkými a ich uvalenými clami na automobilový priemysel v objeme 25% nie je určite lichotivá nielen pre Slovensko, ale aj celú Európsku úniu. V súčasnosti sa Maroš Šefčovič, komisár zodpovedný za obchod a ekonomickú bezpečnosť, nachádza v Spojených štátoch amerických a snaží sa rokovať o tom, ako bude vyzerať colná politika Spojených štátov amerických voči Európskej únii. Súčasne platné clá na dovoz automobilov do Spojených štátov amerických sú v objeme 27,5%, 2,5% boli historicky, 25% sú nové clá, ktoré boli ohlásené pred niekoľkými mesiacmi. Podľa zdrojov z Národnej banky Slovenska nová colná politika pre slovenský priemysel znamená približne vplyv okolo 2,9% HDP na našu tvorbu HDP, z toho 2/3 sa dotýka priamo automobilového priemyslu. Z celkového počtu vyvezených automobilov hneď prvenstvo má Nemecko a hneď za prvou krajinou Nemecko je vývoz automobilov do Spojených štátov amerických, kde vyvážame viac ako 10% z našej produkcie. S tým, že zo 4 automobilových závodov, ktoré momentálne vyrábajú na Slovensku automobily, sú týmito clami najviac postihnuté spoločnosti Volkswagen a Jaguar Land Rover v Nitre, kde tá suma ich vývozu z celkového objemu vyrobených aut dosahuje 20 až 25%. Pozorne sledujeme rokovania na americkej strane. Počas vlády sme dostali informáciu, že sa zatiaľ nepodarilo prísť k dohode Maroša Šefčoviča so Spojenými štátmi americkými, aby bola nová colná politika zo strany Spojených štátov amerických daná do nejakého kompromisného riešenia voči Európe. Samozrejme, Európa má pripravený balík v objeme 98 miliárd eur,
ktoré by chcela ako recipročne následne potom uplatniť voči Amerike. Uvidíme, ako sa bude tento spor vyvíjať. 14. júla je zvolané operatívne stretnutie, zasadnutie DG Trade pod vedením Maroša Šefčoviča priamo do Bruselu, kde budeme jasne informovaní, aké budú ďalšie kroky a aké boli aj výsledky rokovania v Spojených štátoch amerických. Samozrejme, keďže sme členmi Európskej únie, máme aj jednotnú colnú politiku a jednotnú obchodnú politiku a preto sa veľmi tešíme, že Maroš Šefčovič so svojimi aktivitami sa snaží pre Európsku úniu otvárať nové trhy, nové príležitosti, ktoré majú význam aj pre náš automobilový priemysel a čiastočne by výpadok nášho exportu do Spojených štátov amerických vedeli nahradiť. Je plánované uzavrieť bilaterálne dohody s Mexikom do konca roka, teda Európska únia, Mexiko, Mercosur, Latinská Amerika s Európskou úniou taktiež do konca roka. Plánuje sa uzatvoriť veľmi ambiciózna dohoda s Indiou do konca roka. Taktiež s Tichomorím plány sú aj na uzatvorenie bilaterálnej dohody s Austráliou, so Saudskou Arábiou, so Spojenými arabskými emirátmi. A nie sú to len aktivity Maroša Šefčoviča, ale sami viete, že na medzinárodnom poli je aktívny jednak prezident Slovenskej republiky, jednak premiér Slovenskej republiky a samostatne aj ministerstvo hospodárstva. Snažíme sa otvárať dvere našim podnikateľom po celom svete. Snažíme sa organizovať biznis fóra, či už sú to mimo republiky alebo aj v rámci Slovenska, jednak na prilákanie zahraničných investorov k nám, ale aj na potenciálne naše investičné aktivity mimo Slovenskej republiky. Čo nás čaká, čo sa týka automobilového priemyslu a najviac pretraktované otázky a problémy nášho automobilového priemyslu? Zhrniem to do pár bodov. Úplne základné ceny energií. Máme vyššie ceny energií, ako má zbytok Európy. Je to vec, ktorú dlhodobo aktívne komunikujem aj na pôde Európskej komisie, na pôde DG Energy. Včera zrovna tu v hoteli Bôrik sme mali stretnutie aj s predstaviteľmi DG Energy, kde zúčastnili sa stretnutia aj poprední predstavitelia jednotlivých asociácií, predstavitelia energeticky náročných podnikov. A jasne sme deklarovali Európskej komisii, že v rámci akčného plánu boja proti vysokým cenám energií stredno- a dlhodobé opatrenia nám nepomôžu v krátkom časovom období prežiť. A keď máme niečo riešiť v krátkom časovom období, čo sa týka cien energií, musí Európska komisia nám povoliť alebo priniesť nejaké riešenia, pretože opatrenia na zníženie daní, ako sú DPH alebo spotrebných daní na energie, si momentálne v čase konsolidácie nemôže slovenský rozpočet dovoliť. Ďalšou pretraktovanou témou, ktorá bola diskutovaná, je disponibilita pracovnej sily. Slúbili sme predstaviteľom automobilového priemyslu v mene pána ministra práce, že nariadenie o Kurzarbeite, ktoré je momentálne platné na 6 mesiacov, predĺžime ich podľa potrieb na 12, prípadne 24 mesiacov. K otázkam vzdelávania sa vyjadrí pán minister školstva. No a samozrejme v otázkach investičných, čo sa týka ministerstva hospodárstva, sme požiadali automobilový priemysel, aby s nami intenzívne komunikoval a nosil nám svoje nápady a svoje potreby, čo sa týka investičných aktivít, pretože v rámci flexibility kohéznej politiky môžeme my na Európskej únii a na Európskej komisii presadzovať záujmy automobilového priemyslu vtedy, keď ich vieme úplne jasne definovať a vieme ich potreby naplánovať tak, že témy a okruhy, ktoré bude Európska komisia financovať, sa nám zhodujú, len musíme intenzívnejšie mať spätnú väzbu zo strany automobilového priemyslu. K otázkam jednotlivých školských problémov a čo sa týka vzdelávania, zodpovie pán minister školstva a týmto mu predávam slovo. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne, dámy a páni. Nadviažem na pani podpredsedničku vlády a ministerku hospodárstva Denisku Sakovú. Ak všeobecne budeme hovoriť o ekonomike, hovoríme o dvoch dôležitých kľúčových prvkoch, a to je udržateľnosť a konkurencieschopnosť. Tieto dve veci sa vzájomne doplňajú, prelínajú a v obidvoch zohrávajú v podstate v prípade Slovenska aj kľúčovú úlohu kvalita pracovného trhu alebo zručnosti na pracovnom trhu. Vieme všetci, že
starne nám populácia, každoročne prichádzame o značnú časť ekonomickej aktívnej populácie, ktorú si nedokážeme nahrádzať a jedno z tých riešení je aj získanie pracovnej sily zo zahraničia, ktorá tiež ale neprichádza tá najvyššie kvalifikovaná, ale je potrebná. A druhá oblasť je, ako zvýšiť úroveň kvalifikovanej pracovnej sily u nás doma, pretože tá tranzícia alebo tá transformácia aj automobilového priemyslu, o ktorej hovorila pani podpredsednička vlády, tu je a ak chceme si udržať konkurencieschopnosť dlhodobo, tak samozrejme, že musíme mať stabilizované ceny energií. Tie sú absolútnym základom, ale musíme posúvať aj tento priemysel do vyššej pridanej hodnoty a to sa nedá bez toho, aby sme investovali do vzdelávania. Dlhodobo čelíme požiadavkám trhu práce zamestnávateľov, aj dnes o tom bola debata, aj tá debata tu nie je len dnes, ale posledné aj roky o nedostatku kvalifikovanej pracovnej sily. To, čo robíme v spolupráci, naozaj vo veľmi úzkej spolupráci s Ministerstvom hospodárstva, je, aby sme dobre aj rozumeli tomu, kde sú tie potreby. My sme urobili niekoľko zásadných reforiem, ja ich skúsim rýchlosti prejsť. Jednak dávame do poriadku celú tú sieť stredných škôl. To vzdelávanie je rôznorodé v strednom školstve. Jednak je to všeobecné, klasické, kde sa niekto pripravuje na ďalšiu aj kariéru vzdelávania, to sú gymnázia, ale potom tu máme odborné školstvo. Ak špecificky sa zameriame na technické profesie, tak hovoríme o strednom odbornom školstve a stredných priemyselných školách. A zvlášť hovoríme o profesiách, ktoré dnes vyžaduje automobilový priemysel a vidíme, že máme značný nedostatok počtu absolventov, ale aj úrovne kvalifikácie týchto absolventov. My sme v tomto roku ukončili prvú etapu spájania stredných škôl. Prečo to robíme? Pretože práve potrebujeme, aby tie stredné odborné školy boli robustnejšie, s väčším počtom žiakov, aby mohli nadväzovať partnerstva v duálnom vzdelávaní práve so zamestnávateľmi, kde jediné majú šancu nadobudnúť určité zručnosti a vytvoriť si aj prepojenia na tento trh práce. Ale zároveň aj sme urobili jednu podstatnú zmenu, ktorá platí a je od 1. januára už tohto roku 2025, že je to štát, aj spolu s Ministerstvom hospodárstva, aj spolu s zamestnávateľmi, ktorý sa pozerá na celú krajinu a hovorí, čo vlastne v budúcnosti, aké typy profesie a odbornosti budeme potrebovať. Pretože doteraz to bolo tak, že túto kompetenciu mali len k rukám alebo v rukách samosprávne kraje, ktoré žiaľ ale niekedy boli obmedzení tým svojim administratívnymi hranicami a pozerali sa len na školy, ktoré boli v rámci krajov. A častokrát samozrejme sa nezohľadňovalo to, že ten zamestnávateľ potrebuje pracovnú silu z oveľa širšieho regiónu, dokonca nielen z územného obvodu Slovenska, ale aj zo zahraničia a preto bolo potrebné, aby sa vytvorili synergie. Začíname veľkou transformáciou stredných priemyselných škôl. Vzniknú 5-ročné stredné priemyselné školy, ktoré budú prepojené aj na vysoké školstvo, tak, aby absolventi týchto 5-ročných stredných priemyselných škôl v danom odbore mohli potom neskôr postupovať aj vo vzdelávaní na vysokej škole a získať bakalárske stupeň vzdelania za 2 roky. Prečo to je dôležité? Pretože v rámci tých 5 rokoch budú oveľa vyššie kvalifikovaní. To je to opäť, čo umožní im získavať aj vyššie kvalifikovanú pracovnú náplň, alebo teda pozíciu a prácu u zamestnávateľov nielen v automobilovom priemysle, ale teda aj v ostatných sektoroch, ktoré Slovensko potrebuje v technických smeroch, ale zároveň je to aj motivačné v tom, že už nebudú musieť o rok dlhšie študovať, aby získali bakalára, pretože v tom stupni aj zvyšovania kvalifikácie je prirodzené, že v nejakom čase sa majú vzdelávať. Znížili sme titulomániu, nebudem o tom hovoriť. Snažíme sa, aby sme mali profesionálnych bakalárov, ktorí sú uplatniteľní na trhu práce. Spolu s Ministerstvom hospodárstva sme vytipovali tzv. Nedostatkové odbory, profesie aj vo vysokoškolskom vzdelávaní. To sú tie, opäť, kde nemáme dostatočný počet kvalifikovaných zamestnancov. Väčšinou sú to technické odbory a nie sú to len jadroví energetici, sú to elektrotechnici, sú to stavbári, strojári a rôzne iné profesie. Áno, medzi nimi sú aj lekári, aj učitelia a na tieto sme vytvorili systém tzv. Štipendií až 1500
takýchto pozícií štipendistov. Ročne môžu získať 4 000 eur študenti, ktorí sa prihlásia na štúdium na tento nedostatkový odbor na našich vysokých školách. Bežíme to druhý rok, už za prvý rok bolo vidieť, že to malo vplyv na záujem o tieto pracovné pozície. Bude nám to trvať nejaký čas, ale začali sme a ja verím, že v priebehu pár rokov oveľa lepším spôsobom dokážeme adresovane si zabezpečovať kvalifikovanú pracovnú silu. Čo je podstatné ešte možno v tejto súvislosti povedať, že my sa nemôžeme rozhodnúť vzdelávať úplne čokoľvek a trh práce bude zameraný na niečo iné, pretože nám budú utekať potom tieto kvalifikované pracovné sily do tých krajín, kde sa vedia uplatniť. Musí to ísť v rámci toho aj vysokoškolského štúdia, aj stredného odborného štúdia v určitej miere ruka k ruke s pracovným trhom. V rámci stredného odborného vzdelávania sa vytvorili centra excelentnosti alebo vytvárajú. Dneska sú financované z národného projektu v úrovni 40 miliónov pre každé sektorové zameranie. Tu bude stredná škola, stredná odborná, stredná priemyselná škola, ktorá bude mať pri sebe centrum excelentnosti spolu so zamestnávateľmi, kde sa budú odľaďovať aj isté inovácie v oblasti vzdelávania, kde sa budú učiť a doplňať si vzdelávanie aj učitelia, predovšetkým odborných predmetov pre daný sektor zamerania. V tomto máme tu aj v oblasti automobilového priemyslu súkromnú strednú školu duálneho vzdelávania. V Bratislave máme takisto strednú odbornú školu strojnícku v Považskej Bystrici a strednú priemyselnú školu v Prešove, v elektrotechnickom priemysle, ktoré v spolupráci s automobilovým priemyslom budú plniť tieto úlohy centier excelentnosti. Dve asi ešte neposlednom rade veci, ktoré by som rád zmenil, a to je samozrejme aj požiadavka na vyššiu gramotnosť v niektorých oblastiach vzdelávania, ktorú vidíme, a to sú tie zmeny, ktoré sme už ohlásili, napríklad zavedenie povinnej maturity z matematiky práve v technických smeroch, stredných odborných školách technického zamerania a stredných priemyselných školách. V prípade stredných priemyselných škôl prví žiaci nastupujúci do prvého ročníka, pre ktorých to už bude povinné, to bude od 1. septembra 2026, teda ešte raz od 1. septembra 2026 nastúpia prváci, ktorí o 4 roky budú maturovať na priemyselných školách. V prípade stredných odborných škôl technického zamerania to bude o rok neskôr. Zavádzame samozrejme aj zmeny v oblasti nižších stupňov vzdelávania, základných a materských škôl. V materských školách sú to tie technické škôlky, STEM programy. V prípade základných škôl chceme sa popasovať s tým detským nepriateľom, ktorý sa volá matematika, strašiakom, a preto sme aj predstavili koncept zmeny spôsobu učenia aj matematiky v rámci základných a stredných škôl, aby matematika nebola strašiakom. Nemôžeme ale čakať 9 plus 4 roky, kým sa všetko pomení. Musíme ísť dopredu, preto sme v tomto smere veľmi ambiciózni a ja si myslím, že aj sa nám darí naplňať tieto zmeny, pretože to vonkajšie prostredie, ktoré my nevieme meniť, môže pre nás znamenať nielen rizika, ale aj istú príležitosť. Ak budeme dobre pripravení, budeme pracovať tak, ako robíme napríklad naše ministerstvo medzi sebou a navzájom, aj s ministerstvom financií a s ostatnými, tak budeme vedieť pripravovať veľmi zaujímavé programy aj pre investície, aj možno istý prvok tej reakcie aj zahraničných investorov, ktorí takisto, celá Európska únia je vystavená v súčasnosti veľkej dynamike zmenám, ktoré proste či už vplyvom americkej administratívy, ale aj nástupom digitalizácie, umelej inteligencie prichádzajú. V tomto si myslím, že spoločne robíme kus dobrej práce. Ďakujem. No, dobrý deň. Dobrý deň. V dokumente, ktorý ste aj vy, teda pani ministerka, predložili na vládu, sa píše, že americké clá sa už začínajú negatívne prejavovať na exporte automobilov vyrobených na Slovensku. Ako presne? Či teda napríklad vidíme pokles objednávok? Presne tak, pani redaktorka. Už od dvoch automobilových spoločností, ktoré som menovala, Volkswagen, Jaguar, Land Rover, keď sme sa bavili s nimi vo februári, kedy boli tieto clá zavádzané, tak ešte sme nevedeli presne vyhodnotiť, ako v priebehu roka sa to prejaví a v ktorom časovom období. Posledné informácie už máme, že na tretí kvartál výrobný už je nižší pokles, alebo teda je pokles objednávok na vozidla týchto dvoch spoločností a už sa to začína negatívne prejavovať.
ako som povedala, snažíme sa otvárať nové trhy pre tieto spoločnosti, kde by sa tá produkcia automobilov, ktorá momentálne už sa nebude vyvážať, alebo respektíve poklesol vývoz do USA, by sa umiestňovala do iných krajín. A vedeli by ste ten pokles aj vyčísliť, aby si to ľudia vedeli predstaviť, že čo asi teda pod tým? Nechcem momentálne vyčíslovať úplne presný pokles, lebo sami len povedali, že sa zmenšuje, alebo respektíve ten nárast tých objednávok nie je podľa plánu ako minulý rok. Nemáme ešte presné čísla od jednotlivých automobilových spoločností, je to predsa len predmetom obchodného tajomstva a každý ešte si tú svoju nejakú politiku stráži, áno, a čaká sa na to, ako sa aj vyvinú rokovania Maroša Šefčoviča v USA, ktorý je tam dnes. A ako som povedala, počas rokovania vlády sme dostali správu, že rokovania nikam nepokročili a naopak mali sme také dúfanie pred jeho cestou do Ameriky, že príde k nejakému kompromisu. Zatiaľ nie. Nakoľko je reálna, že by bola časť výroby, ktorá je na Slovensku presunutá do Spojených štátov v dôsledku práve tých cieľ? Ono to nie je také jednoduché, pani redaktorka, nie len v automobilovom priemysle, ale v každom jednom priemyselnom odvetví, pretože ten nábeh a respektíve presun tých investícií je proces, nazvem to, strednodobý a dlhodobý. Nemôžeme si predstaviť, že presunie sa nejaká produkcia automobilov za 1 alebo za 2 roky. To má vždy taký kontinuálny nábeh. Ja vám len poviem z našich skúseností, výstavba priemyselného parku, pokiaľ sa rozhodne vláda postavať alebo pripraviť priemyselný park pre nejakú spoločnosť, geologické prieskumy, zhodnotí investície, povolovacie procesy, a investor dostane povolovacie procesy, schváli sa investícia, to je proces aj na 4 až 6 rokov, kým sa reálne začne vyrábať. Automobilka Stellantis si na jednu konkrétnu investíciu namiesto Slovenska vybrala Španielsko a rovnako Volkswagen si namiesto Slovenska zase vybral alebo uprednostnil Portugalsko. Prečo? Ceny energií, pani redaktorka, je to dlhodobá diskusia na pôde Európskej komisie. My sme na to upozorňovali hneď v januári, kedy sa zastavil alebo neobnovil tranzit plynu cez Ukrajinu smerom cez Slovensko do ostatných štátov Európskej únie a vtedy podľa štúdií Goldman Sachs jasne bolo definované, že ceny v tomto regióne budú drahšie ako ceny v zbytku Európy a my máme dnes o 10% vyššie ceny energie, ako má zbytok Európy. A žiaľ, v priemere. Ale pardon, že skáčem do toho, ale možno, že si pozrite aj, aké sú ceny dneska v Španielsku, ceny energie, elektriky vo vzťahu k Slovenskej republike. Takže malo to vplyv, zastavenie plynu. My sme predpokladali, že keby sa obnovil tranzit plynu, ceny by vedeli vyklesať až na 22 eur, skoro na ceny, ktoré boli ešte pred energokrízou a od cien plynu sa na burze tvoria aj ceny elektrickej energie. A žiaľ Bohu, my v strednej Európe máme o 10% rádovo vyššie ceny energií a nechceme strašiť, ale preto tak tvrdo bojujeme o čo najkompromisnejšie aj jednotlivé politiky, ktoré sú zavádzané v rámci Repower. To znamená, keď sa máme úplne odstrihnúť od ruských energetických médií, upozorňujeme Európsku komisiu, že v našej časti Európy dojde ešte k zvýšeniu cien energií, v priemere komodita plynu o 10%, tranzitné poplatky počítame so zvýšením o 25%. A to sú veci, ktoré ešte negatívnejšie budú vplývať na konkurencieschopnosť tejto časti Európy. Či teda pri tom výbere investorov, teda keď si vyberajú krajinu, takže či v tom nemohlo zavážiť aj napríklad nejaké zahranično-politické smerovanie Slovenska, prípadne nejaká nejasnosť v tom, že kde stojíme, možno z nejakých vyjadrení politikov? Pani redaktorka, my sme o tejto téme hovorili pred začatím vlády a ja z mojich skúseností viem, že keď investor príde a hľadá svoju novú lokalitu, kde umiestni svoju výrobu, tak sa pozerá na ceny energií, pozerá sa na to, či máme dostatok elektrickej energie, či máme dostatočnú prenosovú kapacitu, či máme dostatočný počet ľudských zdrojov, ľudí, ktorí budú v budúcej fabrike pracovať. Samozrejme pozerá sa aj na odvodové zaťaženie, kde teraz momentálne žiaľ sme v ťažkej konsolidácii verejných financií a to sú tie základné otázky, ktoré má každý jeden investor. Sme členom Európskej únie, sme členom Schengenu, šengenského priestoru, sme členom eurozóny a toto všetko určite vplýva pozitívne na výber nového investora.
A ešte raz zopakujem, či už je to pán prezident Slovenskej republiky, či je to pán premiér, či je to samotné ministerstvo hospodárstva. Snažíme sa slovenským podnikateľom otvárať dvere po celom svete. Robíme politiku na všetky 4 svetové strany a naopak snažíme sa aj zahraničných investorov lákať z každej svetovej strany. Takže vás sa investori napríklad nepýtajú, že aká je pozícia Slovenska v zahraničí? Zopakujem ešte raz, pani redaktorka. Ceny energií, prenosové kapacity, dostatok vyrobenej elektrickej energie, dostatok kvalifikovanej pracovnej sily a samozrejme aj kvalifikovaná pracovná sila v súvislosti so školstvom a povolovacie procesy, dĺžka povolovacích procesov, EIA, odpadové hospodárstvo, stavebné konanie. A tam všade, kde sme mohli, sme priniesli novú legislatívu, aby sme tieto povolovacie procesy skrátili. Dobrý deň, Novotňák, Slovenská televízia. Ja by som sa možno ešte dopýtal, že čo sa týka tých rokovaní Maroša Šefčoviča so Spojenými štátmi, je tam ešte teda nejaký priestor na dokončenie týchto rokovaní ešte pred uzavretím toho termínu 9.7.? My pevne veríme, že áno, veď priestor tam je, len očakávali sme výsledok skôr a žiaľ, ako som povedala, dnes je správa taká, že rokovania nikam nepokročili. Takže my držíme palce a uvidíme. 9.7. sa síce blíži, ale ten časový priestor tam je. Ak by som aj k tomu povedal, Maroš Šefčovič je jeden z najskúsenejších politikov, ktoré Európska komisia k tomuto má. A ak to niekto má šancu dotiahnuť, tak sme presvedčení o tom, že to je on. A ja som aj rád, že my dostávame pomerne veľmi promptné informácie od Maroša Šefčoviča. Z toho, ako sme doteraz videli tú komunikáciu a ten spôsob dohodovania sa zo strany americkej administratívy, tak veríme tomu, že nakoniec sa na niečom dohodneme. A ja len poznamenám, zatiaľ, čo sa týka vysokých predstaviteľov Európskej komisie, jediný Maroš Šefčovič bol pozvaný na rokovania s novou americkou administratívou. Pokiaľ vieme, pani predsednička Európskej komisie sa stretla iba s viceprezidentom DG Vance v Ríme pri inaugurácii pápeža a Maroš Šefčovič je zatiaľ jediný, ktorý aspoň tie otvorené dvere do Ameriky má. Pevne veríme, že sa mu podarí prísť. Ja som sa ešte možno vrátil k tým cenám energií. Diskutujete nejakým spôsobom s Úradom pre reguláciu sieťových odvetví o možno nejakom znížení určitých taríf energie, tak aby teda bola tá energia lacnejšia pre priemysel. Vieme, že teraz nedávno prišli s takou iniciatívou, že zmenia tarify pre domácnosti a to by teda mohlo vytvoriť nejaký priestor pre lacnejšie energie aj pre priemysel, to hovorí takto pán Holienčík. Ako to vidíte teda? Pán redaktor, cenotvorba energií závisí od tých položiek, ktoré vám vstupujú do tej cenotvorby a jednoducho pre domácnosti viete regulovať tieto ceny. Viete veľmi pozorne sledovať, aké nákladové položky si daní tvorcovia cien energií do nich zakalkulujú. Žiaľ, pri priemysle je to väčšinou o tom, akú elektrickú energiu alebo ako elektrická energia sa momentálne obchoduje na burze. Samozrejme, Úrad pre reguláciu sieťových odvetví kontroluje aj tam skladbu jednotlivých nákladových položiek. My sa pevne usilujeme, aby napríklad energeticky náročný priemysel mal nejaké lepšie parametre, ktoré už Európska komisia premietne do legislatívy. To bolo aj jednou z tém včerajšieho stretnutia tu priamo na Bôriku. A samozrejme budeme požadovať a požadujeme aj od Európskej komisie, keďže máme o 10% vyššie ceny energií v tomto regióne, tak požadujeme, aby čiastočne nám aj tieto ceny kompenzovala, ale poskytla kompenzačný balík, keďže aj kvôli niektorým politickým rozhodnutiam Európskej komisie tá cena u nás a v tejto časti Európy vystúpala. Ešte, ja nechcem za pani ministerku hovoriť, ale viete, že my keby sme vedeli, že s regulačným úradom, hoci je to nezávislá organizácia, mení ceny, to by bolo na Nobelovku, lebo tam vstupujú ceny, by sme nemuseli kompenzovať domácnosti. Ale my ich musíme kompenzovať, pretože tie vstupné ceny sú dané od toho, za koľko sa to predáva. To je obrovský problém. A spôsob, ako sa to vypočítava, je niečo, čo dlhodobo kritizujeme. Veď my nemáme v našom energetickom mixe tak drahé energie, pretože z pohľadu plynu, ktorým transformujeme na elektrickú energiu v našom energetickom mixe v porovnaní s inými krajinami ako Nemecko, sme nič. My máme jadrovú energiu, ktorú keby sme
mohli, tak máme oveľa nižšie ceny, ale nemôžeme. A k tomu poviem za seba, viete, my sme vždycky kritizovaní, sme obmedzení spoločným trhom. Ja som aj s Marošom o tom Šefčovičom hovoril, to je spoločný trh, my si nemôžeme pomaly žiadne subvencie dohodnúť, napríklad so slovenskými elektrárňami pre priemysel, pretože je to kazenie spoločného trhu, ale to nebolo naše rozhodnutie, že Nemci sa rozhodli zrušiť jadro a ostali na plyne. A teraz v dôsledku toho, že my sme investovali do jadra, a oni neinvestovali, oni sa rozhodli ho zatvoriť a sme dneska na spoločnom trhu a kvôli tomu sú dneska naozaj výrazným spôsobom vyššie ceny energii. Pretože stále sme svojím spôsobom závislí od plynu a v dôsledku konfliktu, ktorý tu máme, v dôsledku nedostatku zdrojov plynu, tá cena plynu vplýva významným spôsobom na ceny energii. Ale keď si porovnáme ceny celkovo v Európe, v Európskej únie v porovnaní so Spojenými štátmi americkými, nehovoriac o Číne, no ako môžeme byť konkurencieschopní? Ja chápem, že sú tu témy o politickej nálade a situácii, ale neviem si predstaviť, čo by tu bolo, kto nič s tým neurobí. A my jedinú vec, a teraz to hovorím aj za nás ako záhlas, ktorý legitímne hovoríme, že veď my vieme sa vyjadriť veľmi jasne aj k tomu, kto rozpútal vojnu. Ale nemôžeme úplne vždycky pripustiť, že teraz sa ideme podstrihávať z cien plynu a na Slovensku to bude mať devastačný účinok. My jedinú, čo žiadame komisiu, buďme solidárni potom. Nájdite zdroje potom pre nás a to, čo povedala teraz pani ministerka hospodárstva, ak nám budete kompenzovať túto vec, zajtra to urobme. A oni nám povedia, že znižte si DPH. Ale ani keby sme ju znížili na 0, čo je nereálne aj v čase konsolidácie, ani tým nevykompenzujeme tie ceny. Len toľko som, k tomu. Ja možno ešte len doplním. Včera sme sa aj bavili s generálnou riaditeľkou direktorátu pre energetiku o tom, že cenotvorba elektrickej energie a cenotvorba cien energií by mala prejsť nejakou revíziou aj na pôde Európskej komisie, lebo pre nás je záväzná. A mali by byť spravené viaceré úpravy, aby došlo k tomu, že tie ceny energií budú o niečo nižšie, ako momentálne sú. A upozorňovali sme aj na nekalé praktiky, ktoré sa dejú na liberalizovanom trhu energií, kde pozorne počúvali a povedali, aby sme tieto všetky naše poznatky im zaslali a bude väčší dohľad nad trhom s energiami. Zo strany Európskej komisie to prislúbili, ale každopádne celkovo sa musí niečo robiť s cenami energie, lebo darmo sa budeme baviť o konkurencieschopnosti Európy, keď sa budeme baviť o tom, ako si navzájom budeme uznávať diplomy alebo ako si budeme uznávať prax. Ak neznížime ceny energií, tak Európa nebude konkurovať zbytku sveta. A ja môžem na záver trošku odľahčenie, teda vláda sa nezaoberala aj splnomocnencom pre umelú inteligenciu, vy ste ju tiež viackrát spomenuli, tak či by sa možno nezišiel, alebo či robíme dosť aj pre rozvoj tej prírodzenej inteligencie? Z pohľadu ministerstva školstva, myslíte? A môžete aj vy ako ministerka hospodárstva, ale aj z pohľadu ministra školstva. Pani redaktorka, sú rôzne, a nazvem to dva protichodné smery. Škandinávia ohlasuje, že v žiadnom prípade umelá inteligencia a možno nejaké elektronické pomôcky by nemali čo byť v nejakom výučbovom procese, veď pán minister potom to povie bližšie. A naopak Čína zavádza výučbu umelej inteligencie do praxe. Ja poviem z pohľadu ministerstva hospodárstva. Dnes je jednoducho fenomén v rámci každej oblasti hospodárstva zavádzať nové veci, nové technológie, inovatívne technológie. A umelá inteligencia je jedným zo smerom, ktoré nemôžeme opomenúť. A keď chceme zvyšovať produktivitu práce, tak my musíme prinášať nové technologické postupy, nové inovatívne postupy do výroby. Inak nebudeme zvyšovať produktivitu práce. A keď zvyšujeme produktivitu práce, potom hovoríme aj o vyšších mzdách a hovoríme aj o vyššej životnej úrovni pre obyvateľstvo. Takže ide to ruka v ruke a my musíme sa tým svetovým trendom prispôsobiť. Ja len, že či by nemal dosť roboty aj taký splnomocnenec pre prírodzenú inteligenciu. Ako veď môžeme, veď to je zase, jak ste povedali, na záver ide leto, môžeme si to odľahčiť, ale naozaj umelá inteligencia je fenomén, ktorý je všade okolo nás. My razíme taký pohľad, že buď to budeme ovládať my, alebo ona nás. S tým súvisí aj to vzdelávanie. Viete,
tomu sa nevyhneme. Tie deti dnes, podľa najnovších štúdií, dokonca si vytvárajú emocionálne väzby s rôznymi chatbotmi, rôznymi týmito generatívnymi AI chatbotmi, čo je naozaj že veľké riziko. A my musíme deti aj učiť týmto rizikám, aj o etickom správaní, aj o formách, aj o predviditeľnosti. Pozrime sa na deepfakes, pozrime sa na sociálne siete. A keď sa bavíte o prirodzenej inteligencii, určite sociálne siete sú vážnym nielen fenoménom, ale aj témou, o ktorej sme aj my ako ministri školstva začali diskutovať. Už sám prezident Macron po tých útokoch, ktoré boli vo Francúzsku, dosť by som povedal, že nahnevane povedal, že chce zakázať používanie sociálnych sietí do 15 rokov. V Austrálii sa zakázalo do 16 rokov. Nie som úplne presvedčený, či samotný zákaz je úplné riešenie. Je to významná vec, ale musíme hovoriť o zmene spôsobov fungovania algoritmov, o identifikácii ľudí, ktorí významným spôsobom vplývajú na verejnú mienku. Pretože či už je to napodobňovanie konania, alebo zdieľanie mnohých informácií pod rúškom nejakej anonymity, keď významným spôsobom ovplyvňujete verejnú mienku a osobitne deti, je proste vážna vec. A tu si myslím, že ak sa bavíme o samotnej inteligencii prirodzenej, tak, pardon za výraz, ale možno, že toto je riziko pre ľudstvo, že bude hlúpnuť a nejak sa k tomu musíme postaviť. Ale umelá inteligencia je ďalšia etapa asi nášho pokroku a rozvoja a my nemáme šancu v čase, keď proste stárne populácie, nerodí sa nám počty detí, vytvárať viac hodnoty s menším počtom ľudí len prostredníctvom zvyšovania produktivity práce. Každá jedna firma, ktorú možno, že aj vy máte v okolí seba, tak hľadá spôsoby, aby proste vytvorila viac hodnoty s menšími nákladmi. Takže tomu my čelíme a budeme čeliť ako zodpovední, teraz poviem aj, ktorí dnes riadia štát, tak aj ja za školstvo hovorím, že tým etickým, morálnym veciam sa budeme venovať v rovnakej miere, ako aj v možnostiach, ako to využívať. My sme jednou zo 4 krajín OECD, ktorí teraz pilotujeme napríklad využitie asistenta, učiteľa, AI asistenta, ktorý má práve učiteľovi pomôcť, keďže v tej triede má aj deti, ktoré majú nejaké špeciálno-výchovné potreby, talentované deti. Ako mu pomôže špecificky naladiť tú tému, a ktorou bude, alebo prednášku na hodine, aby ju zatraktívnil a vedeli ju podať pre rôzne skupiny. A to nemá žiadny vplyv na deti, reálny, že by teraz deti dostávali čipy do hlav, tak ako si to niekto zjednodušuje. Ale my túto tému berieme veľmi vážne. Ja len doplním, pani redaktorka, či chceme, či nie, bude to súčasť nášho spoločenského a hospodárskeho vývoja. Ja som bola v Číne, AI tam už používajú na daňové úniky, riešenie daňových únikov. AI tam používajú v automobilovom priemysle. AI tam dokonca používajú už aj v zdravotníctve. Takže zrejme to ovplyvní aj Európu a jednoducho tá intenzita zavádzania takýchto nových pokrokových metód a riešení aj v podobe AI určite príde aj k nám a budeme dotlačení, keď budeme chcieť byť konkurencieschopní aj k takýmto riešeniam. Ďakujem pekne. Pán minister, ešte jedna otázka smerom k konsolidácii a školstvu. Pani ministerky som sa už pýtal vonku. Ako je rezort školstva pripravený na konsolidáciu a kde vidí priestor pre šetrenie v tom celoročnom rozpočte, keďže tie debaty prebiehajú práve teraz v lete? My sme si urobili domácu úlohu, pán redaktor, keď som predkladal návrh na zvýšenie miest, tak sme neprišli takto len s načiahnutou rukou, ale značnú časť peňazí sme hľadali vo vnútri, vo vnútorných zdrojoch s prerozdelením. Druhú, ktorá prebieha momentálne debata, je o hodnote, ktoré dávame do školstva, alebo akú prinášajú tie peniaze, o peniazoch, ktoré prinášame do školstva, akú hodnotu za ne prinášame. Poviem konkrétny príklad. Revízia útvaru hodnoty za peniaze, ktoré robilo na ministerstve školstva Ministerstvo financií, ukázala, že napríklad dávame 100 miliónov eur pre podporu malých škôl, inak povedané, že deti, ktoré navštevujú tieto malé školy, tak na nich dostávajú tie školy o 100 miliónov eur viacej, ako keby navštevovali väčšie školy, čo je úplne v poriadku. A tu chcem ešte raz povedať, ak 100 miliónov eur, ktoré dávame, znamená, že deti majú školy bližšie k ich domovom, nemusia cestovať s rodičmi a je to prostredie pre nich viac priateľské, viac podporné. Samozrejme, to je tá hodnota. Ale ak zároveň zistíme, že na týchto malých školách deti, keď sa testujú v 15 rokoch, majú o 30 až 33% horšie výsledky v matematike
ako ich spolužiaci na tých väčších školách, tak je to zlá hodnota za tie peniaze. A toto sú naše úlohy, aby sme tie peniaze, ktoré v školstve máme, transformovali na vyššiu hodnotu. Tomu sa venujeme, toto momentálne máte v legislatíve, sme momentálne kritizovaní časťou, musím opakovať časťou súkromného sektora, že vraj im chceme brať peniaze. Nie, nechceme. Nikomu peniaze brať nechceme. My chceme zvyšovať hodnotu a musíme sa zaoberať tým, aby všetky deti mali rovnaký prístup a všetci tí, ktorí majú rovnaké povinnosti, mali k tomu z toho aj rovnaké oprávnenia alebo rovnaké práva. Čiže racionalizácia siete škôl a takéto typy opatrení, keďže platy napríklad učiteľov budú musieť stále rásť, to už na tie siete nebude. No, dohodli sme sa na zvýšení platov a ja za každým, keď túto tému dostanem, hovorím aj veľké ďakujem aj mojim kolegom v celej koalície, pretože ostatné profesie nedostali toto zvýšenie. Je to 7 plus 7% a na ročnej báze od roku 2026, od budúceho roku, ale každý ďalší rok, je to zaťaženie štátneho rozpočtu na úrovni 700 miliónov eur v čase konsolidácie. A všetci kolegovia zobrali na vedomie, že vzdelávanie je priorita tiež, aj pretože od toho záleží aj tá budúca časť ekonomiky, aj to, akú spoločnosť budeme žiť, ale v čase konsolidácie, keď musíme skonsolidovať vyše 2 miliardy a my sme si tam prihodili 341 miliónov, tak ja si myslím, že to je jednoznačný dôkaz o tom, že tejto vláde záleží na vzdelávaní. Ďakujem. Pani ministerka, poloha aktuality. Ak sa môžeme ešte vrátiť k tej Eurokomisii, vedeli by ste nám konkretizovať, čo nám teda odporúča, ako by sme mali riešiť náklady na plyn, na tranzit? Z krátkodobého hľadiska nám odporúčili znížiť DPH a znížiť spotrebnú daň na energie, ktoré v časoch konsolidácie, keď som toto opatrenie písala pri našom stretnutí s komisiou pánovi ministrovi financií, tak by len napísal otáznik, že ako to má spraviť. Ale ani by sme to nevykryli. Presne tak. To sa jednoducho momentálne v časoch konsolidácie sa nedá. Je to také troška veľmi zjednodušené riešenie z pohľadu Európskej komisie. Skôr by sa možno mala snažiť o to, aby sme viacej diverzifikovali jednotlivé dodávky plynu a nie len z jednej závislosti sa momentálne preklápame na závislosť na LNG plyne od Ameriky. Je to kritizované z viacerých členských štátov Európskej únie a možno by sme nemali ísť tak tvrdo a ideologicky a politicky za nejakým riešením, bez toho, že by sme si najskôr zanalyzovali situáciu a najskôr zanalyzovali dopady, ktoré to môže mať na Európu, lebo my už dlhodobo kričíme, že Európa stráca konkurencieschopnosť. Minulý rok v septembri vyšla správa Mária Draghiho, kde hovoril o tom, že ceny energií a nedostatočné inovácie zabíjajú európsku konkurencieschopnosť. Nádejali sme sa, že na základe tejto správy budú viaceré opatrenia zo strany Európskej komisie, ktorá nám dá väčšie pole pôsobnosti na to, aby sme skutočne znížili ceny energií. Žiaľ, zatiaľ k tomu neprichádza a svojimi, nazvem to, politickými rozhodnutiami ešte naopak ideme zvyšovať ceny energií. Takže. Pán minister, ešte jednu otázku, ale na pána ministra, ak by sme mohli predsa len, lebo aj dnes odznelo z úst pána ministra investícií, že vy klamete ohľadom toho, že kto navrhol tých 200 miliónov zamraziť momentálne pre samosprávy. Keby ste sa mohli tomu vyjadriť, že ako to bolo? Veď vypýtajte si záznam, prosím, z úradu vlády. Je to na zázname, verím, a tam budete mať presnú informáciu. Ešte raz vám môžem povedať presne, ako to bolo. Pán minister po dohode s koaličným partnerom predložil v rámci rokovania návrh na vypustenie výnimky pre samosprávu, pretože to uznesenie bolo o tom, že sa ide vyblokovať a vyviazať tzv. Flexibilita. A boli tam dané výnimky. Tie výnimky sa týkali samosprávy a ESF+, fondu, Európskeho sociálneho fondu plus, a navrhol, aby sa vypustila samospráva z tejto výnimky. V praxi to ale znamenalo, že v tej chvíli, keď sa vypustila celá z výnimky, tak by sa na celú samosprávu viazalo obmedzenie celej flexibility vo výške 400 miliónov eur. Túto dohodu som nerobil ja s pánom Migalom, tu si urobil s koaličným partnerom, len som sa prihlásil a povedal, že ak sa príjme to uznesenie, ktoré momentálne prečítal návrh pán Migal,
tak by zablokoval 400 miliónov eur a pokiaľ som dobre počúval, tak hovorili o polovici, takže som navrhol, aby si tam láskavo vrátili späť polovicu, lebo inak zablokuje 400 miliónov. Prosím pekne, vypýtajte si záznam. Tak toto bolo. Žiadny minister, ani strana Hlas nenavrhovala žiadne krátenie peňazí pre samosprávy. Ďakujem pekne. Ďakujeme pekne.